zaujíma. Podmienky, ktoré tu máte vytvorené, vám vyhovujú? Áno. Podmienky sú dobré. Nagetme aj na Orave zdravo. Takže aparatúra je už konkrétne teraz vaša, takže nie je žiaden problém. Spýtame sa opäť na druhú najžadanejšiu otázku na našu osobu. Čo vás motivovalo prihlásiť sa, teda prísť na casting na Talent Maniu a neskôr Československo má talent? 1, 2, 3. No, tak to som vysvetlil aj v novinách, Nový čas, až ste čítali. Takže tam bol vyšší cieľ. To bolo trošku inak. Nebol tam cieľ spev, ale zviditeľnenie a ukázať to podstatné, čo som tam chcel ukázať. Takže je to biznis. Je to biznis, ale spievať takisto chcem. Tam bola ukázaná tá pokora až na dno svojich možností a potom je tam ukázané, že potom druhá polovica víťazstvo. A ja dúfam, ak Boh dá, že to víťazstvo príde. Budeme posielať SMS-ky tomuto pánovi? Takže nemáte sa o čo báť. Kredity, paušály, všetky SMS-ky pánovi Patrovičovi. Momentík, spýtame sa ďalšiu otázku, ktorá si myslím, že taktiež zaujíma nielen ľudí tu, ale po celom Slovensku, dokonca aj po Česku. Kde beriete tú neskrotnú vôľu, tú doslova oceľovú vôľu? Tú silu dostávam z hora. Myslíte tento strop alebo Boha? No len Boha, ten je na prvom mieste u mňa, potom všetko ostatné. Takže potlesk opäť pre pána Patroviča, pretože je to skromný chlap s obrovským talentom. A taká ďalšia otázka, okrem toho, že tu sa chcú asi spýtať taktiež, vás sa spýtajú, dáme možnosť aj teda na divákom. Kedy ste objavili v sebe talent spievať? Joj, to je strašne dávno. 1964. Bol to nejaký Majales, nejaký karneval alebo niečo podobné? Ja vám poviem životopis. Pracoval som ako chemik v Bošanoch Koželužniach a tam ma objavili ČSAD Topolčany, tam som potom prešiel, aj ma stiahli do Topolčian pracovať na ČSAD. Jazdil som s autobusom, mal som Dčko a prakticky od 64. roku som spieval. Mali sme kapelu ČSAD, výbornú kapelu, to boli starí muzikanti, už sú všetci pod zemou, už sa dívajú na nás hora. A prakticky 64, 74, 10 rokov som hrával s nima a robil som spev. 10 rokov. Potom som mal Potom som mal 38 rokov pauzu, to som spieval len tak, keď sme sa stretli ako rodinka a na nejakých tých narodeniach a meninách a na svadbách, ale vlastných svadbách ako rodina a prakticky ja som nespieval v kapele, až potom, keď sa objavilo Talent Mania, pardon, som pomýlil, nie Mafia, no, takže tam prakticky, tam som sa prihlásil, no a potom som išiel. Najprv tú pokoru som chcel ukázať, áno, chcel som poukázať na tie nedostatky. Najprv som dal trestné oznámenie v 2009 roku. To mi neprešlo, prakticky zahrali to do autu. No a potom som išiel na to s tou pokorou tak, ako že som išiel až na dno a dokázal som to potom pozdvihnúť až na túto úroveň, ako to je. Dobre, takže opäť spontánny aplauz pre pána Patroviča. Pán Patrovič, ako vás vnímajú ľudia? Hlavne ste prievický priamo rodák, alebo si sa tam len prisťahovali? Ja som rodák z Lipovníka, to je Bojná Radošina, medzi Bojnou Radošinou, smer na Piešťany, Stopolčian. A v Prievidzi som postavil dom pod horou, takže bývam pod horou, ja potrebujem čerstvý vzduch. Ja som naučený na čerstvý vzduch, takže ja keď prídem do nejakého takéhoto zariadenia, po prípade Mahenovo divadlo alebo Košice, Hotel Hilton, a keď tam nie je riadne vyvetrané, tak ja kašlem prakticky a potom kašlem na nich. Takže poprosím tie okna otvoriť, ale momentálne.
predsa. Ono, možno to pre niekoho prípada byť taký akože rozmar hviezdy, ale je to pravda. Čerstvý vzduch robí veľa. Pre zdravie, pre výkon a samozrejme aj mladí, čo tancujú. Ja vám ten mikrofón nedám. Takže ja mám 71 rokov, vďaka Bohu som dožil sa 71 rokov, v lete som mal 18. júla, takže ja si zdravie držím, áno, ja nepotrebujem žiadne lieky, to keď som povedal lekárov, keď som išiel na prehliadku ako vodič autobusu, periodická, či aká sa to bola, že 2 roky, tak hovorím, že preventívna, pán Pátrovič, aké je to možné, že vy nepotrebujete žiadne lieky, krv máte v poriadku, všetko v poriadku, to není možné, to 71-ročný človek nemôže mať. No tak vďaka Bohu sa to stalo a mám to. Takže my si tak vymieňame mikrofón, ale skúsme tak, že vám ho budem držať. O čo ide? No. Že ja vám budem ten mikrofón držať, dobre? Dobre, nebojte sa, bude to všetko presne vzdialenosť, normy, ako majú byť. Takže dáme priestor teraz predsa ľuďom, ktorí sú tu. Kto má nejakú divácku otázku, prihlásiť sa. Nie, poprosíme normálne aj v plnej slušnosti, pretože predsa... Takže áno, Marek? Áno, spýtame sa. Sú tu tie podmienky fakt vzduchové podmienky lepšie než v Bratislave? Ja vám budem držať, dohodli sme sa. Oveľa lepšie, lebo však prakticky vidíte, že sa nepotím. A prakticky ja sa nikdy nepotím, keď je dobrý vzduch. Ja môžem pracovať 20 hodín a ja sa nezapotím. Ja sa áno, lebo takú hviezdu som vedľa seba nemal. Ale jak prídem do zlého vzduchu, tak ja sa potím, ja som mokrý jak myš. Dobre, počúvajte ma, detranci. Máme radi folklór a naše ľudové pesničky. Takže pán Patrovič, bez muziky vieme nejakú ľudovku pre detvancov. Na tej detve. Dáme si 3, 2, 1. My sme boli dohodnutí. Detvianský šandári. Hore ľuďom plačú. Ešte nemôžu chytiť. Očovského plačú. Ešte nemôžu chytiť. Očovského plačú. Detvianskí šandári. Darmo vy plačete. Veď vy toho Jurka viac nedostanete. Veď vy toho Jurka viac nedostanete. Takže veľký potlesk, ozaj aplauz. Pán Patrovič, ak ste doteraz boli milovníkom drvej väčšiny, tak teraz vás to miluje absolútne každý. Spýtame sa ešte na takú menšiu, takú závodnejšiu otázku. Čo vravíte na porodcov súťaže? Na pána Slavíka? Nechcem ich akože samozrejme ohovárať, ale predsa raz boli milí, raz boli akože kúsok drzejší možno. To je teda otázka prvá. A druhá otázka je, povedzte mi jedno, vyzerá tento chlap na 71? Takže druhá otázka je, ako si udržujete ten mladistý zad? Sú to uhorky, nejaké rôzne kúry, alebo čo? Takže prvo, porota, ja vám ten mikrofón dám, lebo vy mi ho aj tak zoberíte. Ja som zvykný na mikrofón, od malý. No, ale teraz takto, žiadne uhorky, žiadne tekvice, áno. Jedine v prvom rade, čistý vzduch, vyvetrať. Čistý vzduch! Od podlahy vyvetrať na pol hodinku, aj pred spaním, aj ráno, keď sa dá vždycky vyvetrať. A to vetrať nie cez okná, to je omyl veľký, vyvetrať cez okná sa nedá. Vetrať musíte na terasu dvere, na balkón dvere. A prieva, na pol hodinu. Zatiaľ sa schováte do kúpeľne napríklad, aby ste nedostali prievad. A vyvetráte si riadne a potom sa spí ako v bavlnke. A potom je aj zdravie, čistá voda, zdravé potraviny. Poďme k tej porote. Ako ste, takže vráťme sa ešte k tej prvej otázke, k tej porote. Aké sú vaše názory, váš dojem z pána Slavíka, z pani Ľudky Bílej, z pána Krasa Stupidejda? No, zo začiatku to bolo všelijako. Čak to viete, až sledujete talent, tak viete, že sme boli takto, kosa na kameň, aj s ľudskou. Ale všetko sa otočilo. To je zaujímavé sám od seba, alebo neviem, prečo sa to otočilo. My sme najväčší kamoši. Sme boli natáčať v Lednici, v Heclavi a tam sme boli 2 dni a 2 noci. A Jaroslavik, ak ma stretol 15 razy, tak 15 razy sa uklonil a pozdravil.
Patrovič. Počas tých 2 dní bolo niečo? Počas tých 2 dní, či bolo niečo? Počas 2 dní? Letníci? A čo také by malo byť? Kakaové čoky! Možno nejaká veľmi dobrá zábava s porodcami, alebo s rôznymi súťažiacimi inými. Áno, však my sme sa tam bavili, my sme tam spievali, my sme tam tlieskali, tam hrala dáma na saxofóne a my sme jej robili doprovod prakticky na dvori. Celú noc sa ľudia bavili a to boli ľudia, ktorí tam boli vystupovať prakticky, ktorí tam súťažili. A my sme boli jedna rodina všetci. A takisto aj Ľudská a Jaro. Takže taká úplne posledná otázka predtým, než ešte pôjde záverečná pieseň od majstra Patroviča z Prievidze. Čo by ste odkázali detve, detvanom a všetkým týmto ľuďom, ktorí boli zvedaví len a len na vás? No čo by som odkázal? V prvom rade je zdravie a potom spev. Neopačne. Tak som povedal aj ľudské. Najprv zdravie a potom tá duša spieva sama od seba. Keď to je opačne, nemáte zdravie, ani spev vás nebude baviť, ani tie deti. Takže neviem ako vy, ale ja som toho názoru, že organizátori folklórnych slávností Podporanov by vás minimálne mali zaradiť do gala programu. Čo si myslíte vy? Užite si to. Takže posledný, dnes keď mi zoberete mikrofón, nech dopoviem. Takže posledná hitovka a pred tou hitovkou jeden obrovský, ale ozaj obrovský aplauz a náš pokrik. Patrovič je kráľ. Takže Patrovič je kráľ. Stačí. Ešte vám chcem niečo povedať. Stačí. Ešte vám chcem niečo povedať, že prakticky zaradiť do programu televízie nesmieme. 20 000 pokuta. To znamená, nesmiete to spraviť, lebo vy ste ma pripravili o 20 000 eur. Úplne posledná pikoška, ale to je otázka pre mňa. Som lepší než tí dvaja v talente, povedzte, že hej. To určite. Potlesk! A posledná songa od pána Patroviča a potlesk všetci do jedného. Patrovič len a len pre Káklub detva. Ide pieseň